malých skupín. Dve mamičky s nejakými deťmi by začali hrabať toto tu. Potrebujeme to všetko vyhrabať. Chlapci budú behať aj s fúrikami, nakladať sa to lopatami, bude do vriec. Ešte zoberieme špagát, aby sme vrecia zaviazali a chlapcom povieme, kde tie vrecia budete odnášať na fúrik. Takže toto tu všetko, aj pred školou, tie krytky, všetko treba vyhrabať, naložiť a na konci nie, to sa všetko vyhrabe, tam to nepekne vyzerá a potom bude treba ešte aj pozametať, máme aj metly, na záver sa bude aj zametať, dobre? A ďalšie mamičky pôjdu na túto plochu a týmto smerom to všetko vyhrabeme. Hrabania je tu dosť, dobre? Takže... Môžeme si plochu aj spojiť. Jasné, spojíme plošky. No. Počúvaj, Hani, Žilina a oni máš vyprávačky. Budeme robiť školské video, dúfam, že vám to nebude vadiť, keď... Aha, pani učiteľka už... Paparazzi, už nás našiel. Áno. To bude len na našej stránke školy. Kde máš Maťu? Doma. Teda. Dobrý. Dobrý deň. Ako sa vám tu páči? Veľmi sa mi tu páči, je tu príjemne, slniečko svieti. Takže aj na budúce, že? Aj na budúce, samozrejme. Dobre, ďakujeme. Páči sa vám tu? Áno. Áno, páči. A došli by ste aj na budúce? Áno, určite. Áno, istotne. Ďakujeme. Dobrý deň. Nie, ja točím. My sa chceme niečo opýtať. Ako sa vám tu páči? Parádne. A prišli by ste aj na budúce? Áno. Ďakujeme. Dobrý deň. Páči sa vám tu? Áno. A prečo ste sa rozhodli sem prísť? No som sa chodila do školy a páči sa mi, aká sa pekná je táto škola stále, tak môžeme sme trošku pomôcť. Mal dojsť starší brat, ale ten má basketbal, tak sme došli my mladší. Nemám ja, hlavne mama. A keby ste mohli, prídete aj na budúce? No určite. Ďakujeme. Ahoj. Chcela by si sem prísť aj na budúce? Áno, pri každej príležitosti. A prečo si sa sem rozhodla prísť? Pretože som sa chcela zapojiť do tejto školskej akcie. Tak ďakujeme.
Dobrý deň, pani učiteľka, mohla by som vám dať pár otázok? No, pýtaj sa, prosím. Prečo ste sa rozhodli organizovať túto brigádu? No ja si myslím, že brigády sú veľmi užitočné, pretože hodín pracovného vyučovania máme veľmi málo a keď nám prídu pomôcť aj rodičia našich žiakov, tak sa spraví veľký kus práce. A chcete aj na budúce? Samozrejme, dúfam, že keď bude záujem zo strany detí a rodičov, my môžeme opracovať aj každý rok. Ďakujeme. A ja. Nabrať lopatu z lápov, to neviem. Sadia to. Pozrieš, tam sú. Zgáňam na jednu stranu, a ešte ukážem na jednu stranu, a potom z tej strany ma nevyžujem. Aj tam je ešte miesto, Kristina, aj pri vás je. Aj tam je ešte miesto.